Carissimi amici e amanti della lingua italiana, vítam vás v ďalšej nedeľnej talianskej minútke, v ktorej vždycky rozoberám nejaký problém. Som lektorka taliančiny, taliančinu milujem a preto vlastne aj natáčam tieto videá, aby som vám pomohla trošku viacej sa dostať hlbšie do sveta taliančiny. A dnešnou témou bude napríklad to, prečo sa vlastne začať učiť taliančinu, alebo prečo sa obecne učiť taliančinu, aké to má svojím spôsobom výhody. Ja tak môžem povedať zo svojej vlastnej skúsenosti, že ja som sa začala učiť taliančinu, pretože mi bol veľmi sympatický ten jazyk, mi sa páčila tá melódia toho jazyka, ale priznám sa, ja som si dlho myslela, že som úplný antitalent na jazyky. Málo kto o mne vie, že napríklad ja som neurobila ani písomnú maturitu z angličtiny, že som to potom musela vlastne vytiahnuť na tej ústnej. Takže po tejto stránke toto mi tak trošku zrážalo sebavedomie, že či vôbec som nejaký talent na jazyky. A možno, že som aj takým živým dôkazom toho, že keď si niečo dáte do hlavy, tak si to musíte aj z tej hlavy zobrať, aby ste si tam nekladli tie prekážky, pretože naozaj moji študenti, ktorých učím, tak sú to kategórie vekové od 50 rokov viacej, 60 rokov a viac a proste jednoducho tí ľudia sú úžasní, učia sa a ide im to, takže mať talent na jazyky nie je to o tomto. Ale prečo som sa teda začala učiť ja tú taliančinu, bolo teda to, že sa mi ten jazyk páčil a prinieslo mi to svojím spôsobom aj veľmi veľké výhody. Napríklad v súvislosti s tým by som mohla povedať, že začala som viacej cestovať. Bola som sama na Sicílii mesiac, bola som v Kalábrii, bola som potom ešte opätovne na Sicílii 2 týždne a samozrejme, okrem teda toho, že som tam našla nové priateľstvá a spoznala som úplne nových ľudí, úplne úžasných, tak toto cestovanie mi aj dosť ušetrilo peniaze. Pretože samozrejme bola som aj na nejakých last minitoch, ale vyslovene, že mňa až potom urážalo, keď môj muž mi povedal, že poďme na nejaký fakultatívny výlet. Takže fakultatívny výlet nie. Jediné, že to ja vybavím. A toto v podstate som aj tak zistila, že sme dosť veľa peňazí na takýchto veciach ušetrili, keď sme nešli cez fakultatívny výlet, ale keď som vybavovala veci ja, s mojou taliančinou, keď sme v podstate išli napríklad do Bonifacio, na Korziku a tým pádom mohli sme ísť zo Sardínie trajektom, inak by to bolo mŕte predražené, takže my sme v podstate dosť veľa peniazy už len takto ušetrili. Čiže prvý dôvod je, že môžete pri cestovaní ušetriť dosť veľa peňazí, keď ovládate jazyk. Ďalšia vec je, že taliančina je svojím spôsobom aj veľmi dôležitá pre pochopenie také miestnej kultúry a orientáciu a samozrejme aj komunikáciu počas cestovania, pretože veľmi veľa razy sa vám môže stať, že sa niečo spýtate a oni vám jednoducho nebudú vedieť odpovedať po anglicky, pretože naozaj staršie generácie po anglicky veľmi nehovoria a zase tí mladší možno, že pre ten akcent sa trošku hanbia hovoriť, ale možno, že by ste sa dohovorili, ale verte mi, že väčšiu službu by vám to urobilo, kebyže vy sa spýtate po taliansky a s nimi komunikujete a dostali by ste sa na také miesta, kde by ste sa bez tej taliančiny jednoducho nedostali. Ďalší druhý dôvod, prečo sa možno začať učiť taliančinu, je ten, že pokiaľ máte nejakú lásku alebo proste jednoducho ste sa zamilovali alebo máte nejakého kamaráta alebo kamošku v Taliansku alebo prípadne tam máte rodinu, tak jednoducho bez tej taliančiny sa neobídete a to naozaj. Jednoducho, už len tá citová väzba k tomu človeku vám častokrát otvorí citovú väzbu aj k samotnej krajine. Potrebujete sa jednoducho rozprávať v tej taliančine, pokiaľ tam máte nejaké také citové väzby, pretože tak si aj vybudujete silnejšie vzťahy s tými ľuďmi. A zároveň to potom bude mať aj nejaké také sociálne výhody. Budete potom aj ľahšie v podstate nadväzovať nové priateľstvá a zároveň je tam aj lepší spôsob komunikovať s Talianmi, či už na dovolenke alebo aj v profesionálnom živote. Čiže po tejto stránke aj toto je vec, pre ktorú sa určite oplatí tú taliančinu študovať. Tretí dôvod, prečo sa vlastne učiť taliančinu alebo obecne cudzí jazyk, ale teraz taliančinu, zamerajme sa na ňu, pretože
zlepšuje pamäť. Naozaj sú na to aj vedecké poznatky, že učenie sa cudzieho jazyka zlepšuje pamäť, kognitívne schopnosti a zároveň aj flexibilitu mozgu. Takže svojím spôsobom si nedávajte prekážku, že som starý alebo stará a nebudem sa učiť taliančinu. Nie, práve že to je dôvod učiť sa tú taliančinu. Ďalším dôvodom je obchodný styk, pretože taliančina patrí k jedným z oficiálnych jazykov aj Európskej únie a je zároveň aj veľmi ceneným jazykom v diplomácii, čo teda znamená, že bez tej taliančiny sa síce možno, že zaobídete, ale pokiaľ naozaj ako pracujete v profesii, ktorá je na úrovni nejakej politiky alebo proste diplomácie, tá taliančina je veľmi vážený jazyk. A zároveň určite taký ďalší dôvod je pracovné príležitosti. Tým, že hovoríte cudzým jazykom a takým jazykom, ako je taliančina, otvárate si pracovné príležitosti do rôznych sfér, či už je to cestovný ruch, či už je to v podstate móda, alebo jednoducho sú to nejaké profesie, čo sa týka gastronómie. Jednoducho tá taliančina je v tejto sfére veľmi ceneným jazykom, preto si pamätajte týchto 5 dôvodov, prečo sa môžete aj vy začať učiť taliančinu a aké veľké výhody vám to prinesie, pretože nejde iba o to dať si do curriculum vitae, že ovládate taliančinu, ale prakticky by ste ju nevedeli použiť. Je veľmi dôležité byť s tým jazykom v kontakte. Na túto tému som aj napísala článok, nechávam vám ho ako odkaz pod týmto videom, takže určite sa nebojte učiť sa ten jazyk, ja vám s tým veľmi rada pomôžem, mám dlhoročné skúsenosti a s rôznymi vekovými kategóriami naozaj pozrieme sa na to, aby ste sa prepracovali k takému ideálnemu spôsobu, ktorý vám bude vyhovovať a ktorý vám sadne. Takže carissimi amici ed amanti della lingua italiana, buona domenica e ci vediamo. Ciao!